Tento týždeň je pokojnejší, než boli minulé dni, ktoré nás mohli ohroziť napríklad aj bolesťou hlavy v čase mesačného splnu. Mesiac sa teraz dostáva do príjemnej atmosféry a jeho vyžarovanie už nie je také silné. Tento týždeň je kľudnejší a harmonickejší. Jeho vyžarovanie je príjemné, pretože sa nedeje žiaden negatívny aspekt. Mesiac pomaly prechádza znameniami od znamenia vodnár cez ryby do znamenia barana, aby zem obohatil rovnakým dielom vzdušnej, vodnej a ohnivej energie. 22. týždeň je teda pokojný, ale stále existujú veci, ktoré musíme splniť, aby sme ho prežili s úsmevom na perách. Dôležitá bude v tomto týždni nielen komunikácia, ale aj naše vlastné nastavenie a mnohé zistenia o svete a živote, ktoré nás ovplyvnia. Ešte predtým, ako prejdem k predpovedi na tento týždeň, vám z celého srdca ďakujeme za vašu podporu cez like, zdieľanie videa a odber nášho kanála, prípadne za finančnú podporu cez tlačítko vďaka. Teraz už prejdime k samotnej predpovedi na 22. týždeň tohto roka, kedy sa mesiac máj končí a začína sa krásny jún 2024. Týždenný horoskop predpovedá pôsobivé chvíle v 22. týždni. V tomto týždni sa končí máj a začína sa jún. Ešte v máji, konkrétne 27. vstúpi mesiac do vzdušného znamenia vodnár, čo prináša vlnu nových myšlienok a inovácií. Ako mesiac pokračuje vo svojej ceste, pozornosť znamení zverokruhu sa zameriava na 28. máj, kedy Merkur v sextile so Saturnom otvára priestor pre vážne rozhodovanie a pre dlhodobé, osobné, emočné aj finančné plánovanie. Astrologicky sú tento týždeň koncom mája aj v začiatku júna energie v rovnováhe, ale isté riziká i tak existujú. Negatívne efekty však nie sú na vrchole, a tak prevažujú tie, ktoré znamenia zverokruhu ovplyvňujú najmä pozitívne. Mesiac sa pomaličky presúva z vodnára do barana a z hľadiska ostatných planét je kozmos naklonený príjemnému povzbudeniu vzduchu okolo nás. Náš mocný mesiac sa pomaličky uhladzuje ku fáze novu po minulotýžňovom splne, ktorý sa výrazne podpísal na energii znamení. Niektoré znamenia zverokruhu mohla pobolievať hlava vplyvom mocného splnu v strelcovi. Teraz však mesiac príjemne slabne a do konca mája zostáva vo vodnárovi a v znamení ryby. V týchto znameniach zverokruhu sa mesiac zameriava skôr na naše duchovno, ale veští výrazný posun energií oproti minulotýžňovému splnu. Ryby sú známe svojou intuitívnou a empatickou povahou. Znamená to, že mesiac je v tomto týždni v súlade s emocionálnymi potrebami a túžbami znamení zverokruhu. Mesiac do konca mája podporí i hlbšie emocionálne porozumenie a duchovné prehlbenie. Mali ste tento rok plány do polovice roka, ktoré ste nestihli? Aj o tom hovorí tento horoskop, ako sa môžu plány meniť a prečo je nutné žiť v prítomnosti a ako to dosiahnuť. Napíšte nám do komentára, aké plány vám okolnosti už tento rok prekazili. Horoskop potvrdzuje, že máj skončí príjemne a jún začne rovnovážne. Posledný deň mája a prvé dni júna sú astrologicky zaujímavé vďaka konjunkcii Merkúru a Uránu, ktorá uzatvára máj, pretože jej najväčší efekt prichádza 31. mája. Konjunkcia týchto planét môže viesť k náhlym prelomom alebo k nečakaným objavom a náhlemu prebudeniu alebo poznaniu. Potom, ako mesiac prejde 1. júna do ohnivého barana,
Môžeme očakávať zvýšenú energiu a iniciatívu na začatie nových projektov. Energie sa menia nielen z hľadiska živlov, ale aj vplyvom planetárnych aspektov, ktoré formujú myšlienky a ciele znamení. Prechod mesiaca do vodnára k baranovi v týždni od 27. mája do 2. júna signalizuje zmenu od intelektuálneho myslenia k priamej akcii. V tomto týždni nám horoskop predpovedá zásadné zmeny v našom vnímaní a v prístupe. Veľa silných astrologických udalostí, ktoré sa stanú tento týždeň, poukazujú na dynamiku neustáleho pohybu a evolúcie v našom živote. Tento týždenný pohyb v kozme je kľúčový pre očistenie starých energií a vytváranie priestoru pre nové myšlienky a inšpiráciu. Keďže spln nás v minulom týždni naladil na vlnu vnímania seba samého, vieme, čo potrebujeme pre lepšie zdravie, viac energie a pre lepšie pokračovanie v tomto roku. Spln mohol minulý týždeň vyvolať viaceré otázky o zdraví a o osobnej spokojnosti, ktoré je vhodné postupne riešiť. V duchu znamení zverokruhu sa mnoho mení, pretože sme svedkami vášnivých, no zároveň inšpiratívnych energických prechodov. Najmä mesiac je nastavený, aby nám duchovne pomohol, nech už prechádzame akýmikoľvek starostiami. Sila planét je tento týždeň obzvlášť mocná, ale zároveň je aj pokojná a vyrovnaná. U niektorých znamení prichádza k značným obratom vo vnímaní seba i svojich vzťahov. Astrologicky je tento týždeň nabitý veľkým potenciálom pre osobný rast a rozvoj. Týždenná predpovedá dokonca i pokračovanie vplyvu znamenia blíženci. Blíženci aj tento týždeň zasahujú náš každodenný život s ich vzdušnou a ľahkou energiou. Slnko zostáva v znamení blíženci, posilňujúc komunikačné schopnosti a zvýrazňujúc potrebu pre sociálne angažovanie znamení. Ak nás čaká spoločenská udalosť, je to skvelé, pretože tento čas tomu praje. Ak nemáme v tomto týždni nič spoločenské v pláne, vytvorme si spoločenské vyžitie aspoň prostredníctvom kamarátov či rodiny. Tento týždeň je podľa horoskopu vynikajúci na stretnutia s priateľmi, na oslavy, spoločenské udalosti a na to, aby sme vyživili našu spoločenskú podstatu. Čakajú aj vás nejaké oslavy? Pochváľte sa nám v komentároch. S prijatím slnka v blížencoch od minulého týždňa sa naša interakcia so svetom stáva otvorenejšou a dynamickou. Blíženci sú známi svojou schopnosťou prispôsobovať sa rýchlo meniacim sa situáciám. Práve táto výživná sila znamenia blíženci umožňuje v tomto týždni pružnejšie reagovanie na neočakávané udalosti. Ako sa však slnko v blížencoch prejavuje na našom vnútornom nastavení? Užívame si ľahkosť bytia, ktorú blíženci prinášajú tomuto týždňu. Nechajme sa príjemne unášať na vlnách spontánnosti a zvedavosti. Tento týždeň je ideálny na objavovanie nových záujmov alebo na znovu objavenie starých vášní. Zamerajme sa na komunikáciu, buďme otvorení novým nápadom a hlavne sa nebojme vyjadriť svoje skutočné myšlienky a pocity. Avšak vzhľadom na ľahkosť, s ktorou môžu blíženci prejsť z jednej témy na druhú, je dôležité zostať zameraný na svoje myšlienky. Pozor tiež na povrchnosť, ktorá sa môže s aktuálnou fázou slnka pretláčať do našej mysle. Zostaňme v tomto týždni nepovrchní. Venujme pozornosť detailom a nechajme priestor aj hlbším rozhovorom, ktoré môžu posilniť vzťahy s blízkymi.
Pozor však v tomto týždni na komunikáciu, ktorá môže byť skutočne nebezpečná. Znamenia zverokruhu by si mali byť v tomto týždni vedomé spôsobu svojej komunikácie. Rýchla a ľahká komunikácia môže občas viesť k nedorozumeniam a týka sa to aj tohto týždňa, kedy sa preklápa máj na mesiac jún. Vyhýbajme sa radšej zbytočným konfliktom tým, že budeme trpezlivým a empatickým poslucháčom. Je pre nás výživné vyvolávať konflikty? Ak áno, v tomto týždni to pôjde bez námahy. Mali by sme sa ale snažiť o opačný prístup. Počúvajme ostatných s úctou a snažme sa chápať perspektívy druhých. Nezabúdajme, že nie iba náš pohľad je tým, čo udáva tempo vesmíru. Všetci tvoríme jeden celok a preto sa musíme snažiť byť v súlade skrz toleranciu a rešpekt. V tomto týždni využijeme príležitosť na posilnenie našich sociálnych väzieb a nechajme sa inšpirovať krásou rozmanitosti myšlienok a názorov, ktoré nám blíženci prinášajú. Objavujme, ako nás rozdiely obohacujú a ako spolu môžeme vytvoriť farebnejší a bohatší svet. Svet by bol totiž nudný, ak by bol čierno-bielý. Rozmanitosť názorov a postojov vnímajme ako farby sveta. Čím viac rôznych myšlienok, tým viac farieb má tento svet. A vďaka tomu je zaujímavejší a inšpiratívny. Tento týždeň pokračuje vplyv znamenia blíženci, ktoré obnovuje našu túžbu po spoločenských interakciách a prináša sviežosť do každodenných rutín. Aj keď slnko už necestuje cez znamenia, ale je stabilne uložené v znamení blíženci, môže sa zamerať na podporu ľahkosti a ostražitosti v našich myšlienkach a konverzáciách. Blíženci, váhy a vodnár sa tento týždeň vnímajú vo svojej schopnosti viesť zaujímavé rozhovory a vplývať na dynamiku spoločenských vzťahov. Týždenná vzdušná energia pridáva spontánnosť k našim činnostiam, k láske, k vzťahom i k tým na pracovisku. Energia týždňa otvára dvere novým nápadom a perspektívam, preto pozorne vnímajme svoje nápady. Ako postupuje týždeň a blížime sa k mesiacu jún, znamenia ako baran, lev a strelec pocítia duchovnejšiu atmosféru, keďže mesiac sa zameriava na podporu vnútorných tokov myšlienok, pocitov a energií. Vzdušná energia zmiešaná s vodnou je pre koniec mája prínosná pre nové nápady, inšpiráciu a motiváciu ohnivých znamení zverokruhu. Zemské znamenia panna, bík a kozorožec tiež vnímajú výmenu energie, ktorá prechádza od mesiaca. Napätie sa uvoľňuje. Rovnako ako vodné znamenia mohli aj zemské cítiť nestabilitu v zdraví počas uplynulého splnu. Možno vás minulý týždeň viac bolela hlava, alebo došlo k výraznejšiemu vplyvu na zdravie. Tento týždeň by sa mali vaše pocity príjemne upokojiť. Vodné znamenia rak, škorpión a ryby sa v tomto týždni cítia veľmi citovo angažovaní. Vaše emócie sú na vrchole, pretože vnímate silu mesiaca v znamení ryby ako čas, kedy ste emocionálne náchylnejší k potrebe vnútorného bezpečia a porozumenia. Nie je to výnimočný efekt mesiaca. Vodné znamenia potrebujú v tomto týždni viac pozornosti a lásky, aby sa cítili príjemne. A život v prítomnom okamihu je pre vás teraz tiež podstatný. Preto praktizujte tréning mysle, napríklad skrz krátke každodenné meditácie. S tohto týždňovým mesiacom je nevyhnutné podporovať správne myslenie. Astrologické udalosti, ako napríklad Merkur v sextile so Saturnom a následne v konjunkcii s Uránom,
zdôrazňujú, že dlhodobé plánovanie je síce nevyhnutné, ale dôležitejšie je sústredenie sa na radosti prítomného okamihu. Zostaňte stabilne spojení s prítomnosťou, drahé znamenia zverokruhu, aby ste získali to, čo pre lepší život potrebujete. Pocit rovnováhy a lepšie nastavenie mysle. Tento týždeň nám všetkým pripomenie istý fakt, a to, že minulosť je už za nami a budúcnosť nie je nikdy istá. Preto sa nezabávajme premýšľaním o týchto časových líniách, ale sústreďme sa na veci, ktoré sú tu a teraz. Sústredením sa na prítomný okamih môžeme výrazne pomôcť našej psychike k dobrej kondícii. Urobme v tomto týždni prínosné zmeny v našom spôsobe myslenia. Keď mesiac prejde z vodnára do ryby ešte v máji a následne do barana v prvých júnových dňoch, znamená to pohyb od myšlienok k citom a potom k činom. Každé znamenie má teda šancu využiť tieto energie na posilnenie svojich osobných aj profesionálnych vzťahov. V tomto týždni nás čaká fascinujúca jazda plná dobrej zmeny a rovnovážno pomalej dynamiky. Je na nás, ako si toto obdobie užijeme a čo z neho získame pre seba. Správnym sústredením sa na prítomnosť a potlačením arogancie či iných jedovatých emócií sa v tomto týždni dostávame na vrchol. I keď je tento týždeň pomerne pokojný, stále nás zasahujú aspekty, ktoré sú astrologicky významné. Ich energia je špecifická a preto je dobré vedieť, ako tento týždeň, deň po dni, od pondelka do nedele, prejaví svoju silu skrz aspekty kozmu. Cez odkaz v popise videa nájdete rozobratý každý jeden deň a jeho konkrétne kľúčové energie súvisiace s prebiehajúcimi astrologickými aspektami. Na záver tohto videa vám ďakujem za každý like a podporu nášho kanála cez zdieľanie tohto videa. Verím, že 22. týždeň roka 2024 vám prinesie množstvo lásky, porozumenia a pevné zdravie. Ak chcete mať prehľad o ďalších zaujímavých predpovediach, odoberajte náš kanál. Prajem vám krásny týždeň. Váš horoskop a tarot.